Holíč má okrem kultúrnych pamiatok niekoľko ďalších objektov či budov, ktoré rovnako stoja za povšimnutie. Z pohľadu návštevnosti nie sú až tak atraktívne, majú však svoju historickú hodnotu i zaujímavú minulosť. Takými sú napríklad budova detského domova i domova dôchodcov. Ich architektom je významný slovenský architekt Milan Michal Harminc a môžeme povedať, že spoločne s Dušanom Jurkovičom, Emilom Belušom sa zaraďuje medzi troch najvýznamnejších modernistických architektov, ktorých teda máme na Slovensku. V Holiči bol detský domov od nepamäti, môžeme povedať, takým najstarším doloženým. Boli tzv. pastúšky, ktoré boli na nádržnej ulici. Neskôr teda bol detský domov nedaleko Evanielického kostola, ale hlavne v 30. rokoch už prestal teda slúžiť svojmu nejakému pôvodnému účelu a to z dôvodu veľkej hospodárskej krízy, kedy bolo veľa detí, ktoré potrebovali, potrebovali domov. A preto sa teda predstavitelia vtedy obce Holič rozhodli postaviť novú budovu. A plánovali to už na začiatku vojny, a teda podarilo sa im to až v tom roku 1949. Domov dôchodcov bol vlastne vybudovaný z iniciatívy Imricha Karvaša, ktorý bol guvernér Národnej banky za slovenského štátu. Sice nebol od narodenia holíčanom, ale veľkú časť života tu prežil a spoločne s Ďalšími obyvateľmi sa rozhodol teda vybudovať domov dôchodcov, ktorý by prijímal nielen teda obyvateľov Holiča, ale aj z blízkeho okolie. K ďalším historicky zaujímavým stavbám Holíča patria tzv. rodinné domky, ktoré boli výsledkom projektu prvorepublikového sociálneho bývania v Holíči. Tieto boli vybudované v 30. rokoch, taktiež po veľkej hospodárskej kríze. A Holíč sa môže popíšiť zase jednou takou zvláštnosťou, že po Prahe a Brne bol tretím mestom, ktorý sa rozhodol vybudovať práve za prvé Československej republiky sociálne bývanie. Tieto domky, polo ich naplánovaných 10, získali predstaviteľia obce Holíč subvenciu alebo finančnú podporu od Československého štátu pod niekoľkými podmienkami. Uh, jednou z nich bolo, že musia byť uh, na stavbe týchto domkov zamestnaní, uh, zamestnaní robotníci, ktorí boli z Holíča, ktorí boli niekoľko... Uh, rokov nezamestnanými a taktiež určité percento muselo byť mladistvých, ktorých sa podielali na výstavbe. Tieto rodinné domky boli na svoju, do na svoju dobu veľmi prelomovými, hlavne z toho dôvodu, že teda mali, mali sociálne, sociálne vybavenie, mali záchod, mali tečúcu vodu, boli pomerne malé, mali len jednu izbu, jednu malú kuchynku a len jednu predizmu. Do obdobia prvej Československej republiky sa datuje aj ďalšia stavebná investícia, ktorou bola obnova dnešného námestia mieru v roku 1933. Celkový náklad na túto obnovu bol okolo 115 tisíc korún. Celú tú realizáciu previedla stavebná firma Huberta Angelínyho. To bola stavebná firma z Holíča, ktorá sa podielala napríklad aj na prestavbe zámku na školu. Bola to firma pomerne malá, ale mala to monopolné postavenie v Holíči a blízkom okolí. To námestie bolo prestavované z dvoch dôvodov. Jednak aby malo viac, bolo estetickejšie a taký pragmatickejší dôvod bol, že tým, že sa zvýšil počet automobilov a, za prvé Československej republiky, tak a, muselo prísť aj k rozšíreniu ciest, ktoré sa nachádzali v Holíči, teda tej Štefánikovej, to bola a, dnešná Bratislavská a Bernoláková ulica, to bola tá hlavná krajinská, tzv. Hradská. A, tá sa teda rozširovala a aby sa zabezpečila určitá bezpečnosť, tak to námestie bolo vybavené a, novým múrom, a, skorej zábradlím z lobomého kameňa. A, bola dokonca vysadená alej, či už pri pomníku padlých alebo potom pozdĺž celej tej Štefánikovej ulice. Jedným zo zachovaných historických objektov Holíča je aj tzv. studeníková vila ktorá sa dokonca dostala do Slovenskej knihy architektúry 20. storočia. Nachádza sa na Jesenského ulici, nedaleko teda domova dôchodcov. Studeníková vila sa je hovorí podľa staviteľa, podľa majiteľa vily Studeníka, ktorý teda spoločne s bratmi vlastnil továreň na výrobu trvanlivého pečiva a perníkov v lokalite teda Nové mlíny, to je tá istá továren, ktorá bola neskôr využívaná ako pečivárne. Toto je pomerne hodnotná teda funkcionalistická architektúra, ktorá je ozlášená tým, že má taký polkruhový, ako keby arkier, neskôr bola teda využívaná ako škôlka. A ďalšou takou hodnotnou funkcionalistickou stavbou je teda stavba taktiež, môžeme povedať, rodinného domu, ktorá sa nachádza v hornej, časti, v hornej časti námestia smerom ako keby na ulicu, kde je teraz úrad práce. Tento dom bol teda neskôr prestavovaný. Bola to teda funkcionalistická stavba, o ktorej majiteľoch veľmi nevieme, ale architekt bol pomerne, musel byť pomerne známy, aj keď dnes nevieme jeho meno, alebo veľmi rozladený, pretože sa nechal inšpirovať svetovými architektmi v období 20. a 30. rokov. Takou zvláštnosťou bola terasa, ktorá bola teda v hornej časti, dala sa obývať a celá tá stavba je teda, mala taký výrez, ako keby z tej škatule, ktorá bola typická pre funkcionalistickú architektúru, tá hmota ustupuje vlastne. Po tej prestavbe sa úplne teda tá pôvodná idea uh, stratila, ale môžeme povedať, že stále je to veľmi hodnotná stavba, ktorá je tu.